Slovenské národné múzeum, Múzeum Bojnice, v tomto čase postupne vymieňa staré svietidlá vonkajšieho osvetlenia zámku za nové. Momentálne vlastne prebieha testovanie nových ledkových svietidiel, ktoré by mali byť jednak ekonomickejšie ako doterajšia verzia tých starých halogénových a zároveň vlastne ako malo by to byť dlhotrvacnejšie. Doterajšie nasvietenie zámku bolo menej viditeľné, hlavne od prievidze. Toto sa mení. Cieľom je, aby ten zámok viditeľný bol počas celého roka, počas v podstate akože dá sa povedať celej noci, čo môžeme dosiahnuť práve tým, že veľmi efektívne využijeme vlastne súčasné technológie. Doposiaľ na osvetlenie zámku slúžilo z 11 halogénových 2000 W svietidiel len 5. Dôvodom bola práve vysoká spotreba elektrickej energie, čo bolo finančne náročné. Momentálne namiesto tých 5 svietidiel vlastne za rovnakých tých finančných akože nárokov, tak v podstate sme schopní vysvietiť celý zámok. Zámok je zatiaľ novo nasvietený zhruba z 2/3. Pôvodne malo byť osvetlenie hotové už k Vianociam, viazne však dodávka čipov. Tie sa vyrábajú v Číne, je problém s ich dodávaním, takže je problém aj naobjednať vlastne tie svietidlá v dostatočnom počte, tak aby sme ten zámok vedeli vysvietiť. Takže je to dosť možné, že už niekedy koncom januára alebo možno februári, alebo tak nejak by to bolo zrealizovateľné. Nové osvetlenie Bojnického zámku financuje múzeum z vlastných zdrojov.